Najzávažnejším vnútropolitickým problémom, nie u nás, nebo my to nemáme, kdeže, v Nemecku je aktuálne kebab, döner kebab. Dlhotrvajúci problém s infláciou sa už prejavil aj na kebabe, ktorý je v krajine najobľúbenejším fast foodom. Cenám sa už venoval aj spolkový kancelár Olaf Scholz a ľavicová opozícia navrhuje zaviesť na kebab cenový strop. Milovníci kebabu často spomínajú na časy, keď za Merkelovej stála ich obľúbená pochúťka 3 eurá, dnes za ňu vysolia najmenej 8 eur. V Nemecku sa ročne predá kebab za 7 miliárd eur, len v Berlíne sa predá 400 tisíc porcií denne. Pre dönerfláciu dokonca hrozia v Nemecku demonštrácie. Kebab. Kebab nie je naše národné jedlo, ale zvykli sme si, už nám aj chuti a dokonca jeme aj slimáky. A v reštaurácii Čašník prišiel k hosťovi a povedal mu, že viete o tom, že máme aj slimáky? A on hovoril, viem, minule ma tu jeden obsluhoval. Tieto ich nemecké problémy, no, máte tieto nemecké problémy, vnútropolitické, normálne Hitler by sa v hrobe obracal, keby vedel, že národné jedlo sa stane kebab, ale vy ľudia v publiku, ani vy pri obrazovkách, vy netušíte, ale tu je toľko svetiel okolo všade nás, to tak hreje, že my sa tu cítime ako gyrosy. No. A pozrite na Tomáša, aký je pripečený. Na toto musím zareagovať, aj čo Olinka povedal, že nie je naše národné jedlo. Naopak, ja som si urobil taký vedecký rešerš a veľa tu z toho kebabu zostalo po Turkove. Tu boli pre 400 rokmi, vysadili gaštany, nie len gaštany, podľa mňa. No. Ano, napríklad aj lyžoval som na babe, na kebabe bolo pôvodne. Ano, ale to všetko sa zmenilo, ale zobral som si takú básen z 19. storočia, mnohí ju budete poznať, že jajže Bože strach veľký, padli Turci na poniky. Padli o polnoci, jajže Bože nie je pomoci. A čo mladé zutekalo, a čo staré nevládalo, to nie je od dnešku. No. Skočil Turčin bisklým skokom do Jelšiny nad potokom, našiel on tam starú ženu medzi krovím učupenú. Také on jej robil múky, kebab strčil jej do ruky. Lenže tá security kebab mi zabránila v ďalšom rešerši. Akurát sa mi ešte podarilo jeden verš vypáčiť, pôvodné básne, lebo Samu Chalúbka to prebásnil. Turci nechceli, aby sa to objavilo. A jeden verš som ešte z toho dostal, že vláči Turek starku vláči, starkej sa to veľmi páči. Ale viac už neviem. Viac som nezistil. Toto môžem dosvedčiť. A čo to je za... Čo to je za neslušnosť? Ten Turek jej núkal kebab, keď ona veľkú potrebu v tom robila. Čo to je toto? Počúvajte. Keď vidíš kebab a to, čo tam tá robila, ty v tom vidíš rozdiel? Dosť bolo. Chuťovo asi ja. Ty si to ochutnal? Dobre, prepáčte. Kto to začal? No. Tomáš, prosím ja ťa, som vráť nič. Tomu nejakú, aspoň akú takú úroveň. No. Ja len chcem povedať, že ja napríklad nemám veľmi dobré spomienky na kebab a celkovo oni, lebo ja raz som sa chcel podeliť, som taká dobrá duša, podeliť o kebab s bezdomovcom. A ten bezdomovec, predstavte si, ma poslal do prdele. Mi povedal, že kúp si vlastný. Normálne. Počúvajte, ja im trošku rozumiem, lebo tak čo keby nám niekto siahol na halušky, hej? Povedzme si úprimne, tiež by nám to dobre nepadlo. Kde máš halušky? Hneď ti poviem. Chce sa podeliť. Chce sa podeliť. Ja som si ale pri tých haluškách spomenula na svoju mamu drahú, ktorá úžasne si objednávala halušky, mala rada a vždy si to objednávala spôsobom. Poprosím jedny brinzové halušky,
halušky s praženou slaninkou a poprosím na každú halušku jednu slaninku. Taká bola spokojná, až kým raz teda nešla platiť a ten taký polourazený čašník jej hovorí, že no tak nech sa páči, tu máte účet a mama tak pozera, fúho, a nie je to trošku veľa? A on povedal, za každú slaninku 1 euro. A bola vybavená chuďatko. Ale musím ešte k Miškovi, lebo Mišo má strašne rád toto jedlo, tento kebab gyros chodí, kdekoľvek sme, keď je zahraničí, špeciálne keď je v Nemecku alebo v Londýne, tak ho hneď, že musím si dať jeden kebab. Ja mám radšej šawarma. Áno, šawarma. Čo si povedal? Lebo na Blízkom východe to je šawarma, gyros je to v Grécku, kebab, doner, Turecku. Šawarma. No ale tu v Bratislave má jedno miesto, kde chodí. A keď tam bol prvýkrát, sme boli spolu, sa pamätám, on tam prišiel a hovorí, že poprosím vás jeden jahňací a strašne veľa omáčky, mám teda veľa omáčky. A ten typek zakričal dozadu, jedno gitarové, a kurva. A Mišo, že nie, ja som chcel jahňací s oným. A on znovu to isté zakričal, jedna gitarová, nechápali a potom Mišo to zobral, je to veľký, ak žahrižol, sa mu to vydrvala tá omáčka, on že, a kurva.